fantastické! Tak máme! Nahrievame lampiony minimálne 3 minúty a potom ich vypúšťame! Ideme ľudia! Želáme si niečo! Niečo nehmotné, niečo pekné! Lásku, šťastie, rodinnú pohodu, úspech, pomer, je to fantastické. Toto nikde inde nezažijete iba u nás. Myslím, že tento večer nebude nikto ľutovať. A všetci hlavy hore. Poďme, je to úplne že fantastické. Nahrývame, nahrývame, aby rytmo stúpali hore. Dávame pozor, dám postojaci, ale tie lampiony sú fantastické, počujte sa hore. To je to neuveriteľné, neuveriteľné! Toto je magický večer, želaní a prianí. Je to úplne nádherné, nádherné, nádherné. A teraz to drežíva, no. Ale niečo nehmotné, tak vidím, že lampiony, ktoré... Dobre! Kámo, to koľko ich je? Čiže poprosím, ďalej od tých stromov, ďalej, ďalej, lebo potom sú lampiony nevyleteľné. Zaseknuté, ty kokos. Orientujte sa ďalej, do priestora, ale pozrite sa hore na oblohu. Toto je neuveriteľné, nádherné, fantastické. Dúfam, pecka, prosím. Že nikto nebudujete sa zúčastnil dnešného večera.